No a milujem potom, keď dojde chalanisko spred počítača. Radek, chod ty komunikovať, ja idem klikať. To je čistý ragebait. Toto bude čistý ragebait na Resta, lebo naozaj ma vytača už tým, čo tam rozpráva. Ja som povedal 52 minus 19 a Radek tam zajebal niečo 70. Najväčší biznis v živote, ktorý spravil, je, že prepredáva nejaké suplementy. Vyrábam, nepredávam. CBDčko s nejakým reperom. To je jeho celý biznis. Kde sa o všetko vždy všetci postarajú. A potom sa ide vyjadrovať k tomu, ako funguje organizovanie turnajov. Počkaj, to nie je organizovanie turnajov a hlavne ja to nekupujem a nepredávam. Ja to nechávam vyrábať na mieru. Keď tu niekto niečo prekupuje a predáva devy, tak si to ty s tvojimi produktmi. O čom vyprávaš? To nie je žiadny technologický ústav, ty koko, že si dám na mieru vyrobiť rukáv alebo stoličku. Tam je proste šablóna a ty si tam dáš svoje razítko debit. Takže tomu sa ty nevyjadruje absolútne. Čo to za pičovinu? Chápeš? Jedna vec je ísť nakúpiť si do Číny proste nejaké veci a potom si to tu s prirážkou predávať a druhá vec je vyrábať, dávať správne miligramy a všetky to vecičky. Čo ti jebe? Jaká pičovina? Organizoval som tak 15 turnajov za život. Jak to dopadlo?